Pochválený buď Ježiš Kristus. Tak vás všetkých pozdravujem a som veľmi rada, že sa môžeme stretnúť opäť znova, zhruba po mesiaci. A som veľmi rada a som vám vďačná, že ste prišli. Aj keď ja sa držím takého hesla, že aj pre jedného človeka sa oplatí prísť a niečo pre ňo urobiť a namáhať sa. Ale vás je tu o mnoho viac a tak sa veľmi z toho teším. A verím, že vás tento večer obohatí. Takže skôr než začneme rozoberať dnešný text, minule som vám teda povedala, že to bude 2. kapitola knihy Genesis, tak vás pozývam do krátučkej modlitby, aby sme začali spolu s Pánom. Príď, Duchu Svätý. Zverujem Ti túto chvíľu. Prosím, aby si nás viedol pri štúdiu Svätého písma. Stojíme taký maličký pred veľkosťou a mocou Tvojho slova, ale Ty sa aj napriek tomu nám v tomto slove zjavuješ a chceš sa nás dotknúť a chceš sa nám prihovoriť. A preto veríme, že nás budeš viesť, že nás budeš naplňať. Amen. Vypočujme si 2. kapitolu z knihy Genesis. Keď Hospodin Boh utvoril zem i nebo, ešte nebol na zemi nejaký poľný ker a nerástla nejaká poľná bylina. Lebo Hospodin Boh nezoslal na zem dážď a nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem. Spodná voda však vyvierala zo zeme a zavlažovala celý zemský povrch. Vtedy Hospodin Boh stvárnil človeka, prach zo zeme, a vdýchol mu do nozdier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Hospodin Boh vysadil záhradu v Edene na východe a postavil do nej človeka, ktorého stvárnil. Hospodin Boh dal vyrásť zo zeme stromom všetkých druhov, na pohľad lákavým a na jedenie chutným. Uprostred záhrady dal vyrásť stromu života a stromu poznania dobra a zla. Z Edenu vytekala rieka, aby zavlažovala záhradu. Odtiaľ sa rozdeľovala na 4 hlavné toky. Meno prvého je Pišón. Ten obteká celú krajinu Chavila, kde sa vyskytuje zlato. Zlato tej krajiny je rídze. Tam sa nachádza bdéliová živica a onyxový kameň. Meno druhej rieky je Gichón. Tá obteká celú krajinu Kúš. Meno tretej rieky je Tigris. Tá tečie na východ od Asýrie. 4. riekou je Eufrat. Hospodin Boh vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Eden, aby ju obrábal a strážil. Hospodin Boh prikázal človekovi: Môžeš jesť zo všetkých stromov záhrady, ale nejedz zo stromu poznania dobra a zla, lebo v deň, v ktorom by si z neho jedol, určite zomrieš. Potom Hospodin Boh povedal: Nie je dobré človekovi byť samému. Urobí mu pomoc, ktorá mu bude rovnocenná. Keď Hospodin Boh stvárnil z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ich k človekovi, aby videl, ako ich pomenuje. Ako človek pomenoval každú živú bytosť, tak sa volá. Človek dal mená všetkému dobytku, všetkým nebeským vtákom a všetkým poľným zvieratám. Ale rovnocennú pomoc nenašiel.
Hospodin Boh dopustil na človeka tvrdý spánok, takže zaspal. Vybral mu jedno z rebier a miesto uzavrel mäsom. Z rebra, ktoré vybral Hospodin Boh človekovi, utvoril ženu a priviedol ju k nemu. Tu človek zvolal: Toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mu žena, lebo bola vzatá z muža. Preto muž opustí svojho otca i matku a prilne k svojej žene a budú jedno telo. Obaja, človek i jeho žena, boli nahí, no jeden pred druhým sa nehanbili. Počuli sme Božie slovo. Tak vypočuli sme si 2. kapitolu z knihy Genesis a aby sme si pripomenuli kontext, kde sa nachádzame v rámci Svätého písma, tak táto kapitola je súčasťou väčšieho celku, ktorý nazývame Pradejiny a jedná sa teda o prvých 11 kapitol knihy Genesis. Sú to texty, ktoré nehovoria o tom, čo sa historicky naozaj stalo, ale riešia sa v nich podstatné, základné otázky ľudstva. Kto je človek? Odkiaľ sme? Ako vznikol svet? Prečo je zlo? Prečo je utrpenie? A tieto prvé kapitoly knihy Genesis sa zaoberajú týmito témami a riešia ich na takej symbolickej rovine. Používajú obrazný, mýtický, poetický jazyk. Takže tieto texty nie sú nejakou učebnicou dejepisu, ale sú to teologické texty. V staroveku náboženské presvedčenie, viera, teológia sa veľmi často odovzdávali prostredníctvom rozprávaní. Aj my dnes máme rôzne cirkevné dokumenty. Napríklad naši pápeži píšu encykliky, naši otcovia biskupy nám pravidelne píšu pastierské listy, alebo máme iné druhy dokumentov, napríklad ako je katechizmus. A to všetko sú spôsoby, ktorými dnes cirkev vyučuje. Ale v tých najstarších dobách boli veľmi obľúbené práve príbehy, rozprávania. Možno preto, že príbeh je zrozumiteľný každému a že prostredníctvom príbehu sa dajú odovzdať tie najhlbšie pravdy. Cieľom týchto textov teda nie je historicky popísať, čo sa stalo, ale odovzdať vieru. Odovzdať posolstvo o tom, kto je Boh, aký je Boh, kto je človek. Odovzdať niečo z tej pravdy, ktorú nám Boh zanechal a zjavil skrze Božie slovo, aby nám slúžila pre našu spásu. Minule sme rozoberali 1. kapitolu knihy Genesis, ktorá hovorila o stvorení sveta, ak si na to spomínate. A tento text sa tak pracovne nazýva Prvá správa o stvorení. Dnes sme si vypočuli 2. kapitolu a určite ste si všimli, že takisto hovorí o stvorení. A tento text sa nazýva druhou biblickou správou o stvorení. A určite vám neuniklo, už na prvé počutie, že aj keď tieto príbehy hovoria o tej istej téme, hovoria o nej úplne odlišným spôsobom. Tieto dva texty sú odlišné, vznikli v rôznych dobách, nepísali ich rovnakí ľudia a vidíme, že ani ich predstava o tom, ako sa to všetko udialo a stalo, nebola rovnaká. Tú prvú správu, ktorú sme rozoberali minulé, písal pravdepodobne niekto, kto si predstavoval Boha ako čistého, všemohúceho ducha, ktorý všetko tvorí mocou svojho slova. Boh povedal a stalo sa. Tento Boh vniesol do sveta poriadok a má nad ním moc. Prideľuje úlohy slnku, mesiacu, ktoré v tom starovekom svete boli považované za božstvá.
Takisto sme si mohli všimnúť, že v tej prvej správe bolo celé stvorenie rozfázované do 7 dní. Všetko sa udialo za 7 stvoriteľských dní a na záver bol stvorený človek, pričom muži a ženy boli stvorení naraz. Dnešný text, 2. kapitola knihy Genesis, nám predstavuje tému stvorenia inak. Tak sa poďme na to pozrieť. Zatiaľ, čo v tej prvej správe o stvorení Boh najskôr tvorí priestor, vytvára bezpečné prostredie a do hotového prostredia umiestní stvoreného človeka. Ale v dnešnom texte čítame: Keď Hospodin Boh utvoril zem i nebo, ešte nebol na zemi nejaký poľný ker a nerástla nejaká poľná bylina, lebo Hospodin Boh nezoslal na zem dážď. A nebolo ani človeka, ktorý by obrábal zem. V našom dnešnom texte sa dozvedáme, že zem bola na začiatku púšťou. A na tejto púšti Boh utvorí človeka. Až potom stvorí záhradu a človeka do tejto záhrady umiestni. Takže zem je najskôr púšťou. Pravdepodobne sa tu odráža skúsenosť starovekých nomádov. To boli ľudia, ktorí žili kočovným spôsobom života. To znamená, že nebývali na jednom mieste, ale celý svoj život putovali so svojimi stádami. A väčšinu svojho života prežili v nehostinných podmienkach púšte. A pre takýchto púštnych ľudí z ich pohľadu plnosť života závisí od dostatku vody. A toto sa odráža v našom texte. Takisto v pozadí tohto textu môže stáť aj biblická skúsenosť z Izraela so svojím Bohom na púšti. Biblia nám hovorí, že Izrael ako vyvolený národ, ako Boží ľud, bol ustanovený na púšti. Potom, ako ich Boh vyviedol z egyptského zajatia, a oni touto púšťou 40 rokov putovali. A až potom ich Boh doviedol do zasľúbenej zeme, o ktorej Biblia hovorí, že to bola zem oplývajúca mliekom a medom. To znamená, že to bola zem hojnosti, že to bola požehnaná zem. Takže Izrael na začiatku svojej existencie má skúsenosť púšte. A až potom dostáva do daru požehnanú zem, v ktorej môže žiť. A podobne je to aj v našom dnešnom texte. Zem je na začiatku púšťou. A na tejto púšti Boh utvorí človeka a až potom vysadí záhradu, do ktorej tohto človeka umiestni. Náš dnešný text, 2. správa o stvorení, sa od tej prvej odlišuje aj v tom, že sa nám tu mení Božie meno. O Bohu sa v Starom zákone hovorí viacerými menami, ale najčastejšie sa používajú dva. Prvé z nich je Elohim, ktoré prekladáme ako Boh, a druhé JHVH, ktoré prekladáme Pán alebo Hospodin, podľa toho, ktorý používame preklad. To prvé Božie meno, Elohim, v Starom zákone predstavuje Boha vo všeobecnosti. Pod týmto menom je Boh chápaný ako stvoriteľ, Pán a vládca sveta. Týmto menom bol Boh oslovovaný v tej prvej správe o stvorení. To druhé meno, JHVH, a my ho prekladáme ako Pán alebo Hospodin, v židovskej tradícii je vlastným menom Boha. Každý z nás máme svoje vlastné meno. Ja sa volám Monika a vy, každý z vás, máte svoje vlastné meno. A v Biblii má vlastné meno aj Boh. Ale keďže Boh nesmierne prevyšuje človeka, tak aj to jeho meno je výnimočné. A Židia toto meno z úcty nevyslovovali.
Toto meno sa samozrejme zapisovalo a nachádza sa v posvätných textoch, vo svätých písmach, ale nevyslovuje sa. Miesto neho sa prečíta a vysloví sa Adonaj, čo znamená môj pán. Toto meno JHVH zjavil sám Boh a zjavil ho Mojžišovi z horiaceho kríka. A toto meno vyzerá takto. Zapisuje sa 4 spoluhláskami hebrejskej abecedy JHVH. A tieto 4 písmená hebrejské dokopy nazývame posvätný tetragram, ak to budete niekde počuť. Je to vlastne zápis Božieho mena, biblický zápis Božieho mena. Nám sa už nezachovalo, že ako sa toto meno správne vyslovovalo, ale bádatelia, biblisti, odborníci sa zhodujú na tom, že s veľkou pravdepodobnosťou sa toto meno mohlo vyslovovať Jahve. S týmto ste sa možno že už stretli. Jahve, prípadne Jaho alebo Jahu. Nikdy v staroveku sa toto meno nevyslovovalo Jehova. V písme je toto meno použité 6823 krát. Pod týmto menom je Boh v židovskej tradícii chápaný ako ten, ktorý vyslobodzuje svoj ľud. Boh vyslobodil svoj ľud z egyptského otroctva, z politického náboženského útlaku. Ale je to Boh, ktorý vyslobodzuje svoj národ a každého človeka z akéhokoľvek otroctva, v ktorom sa momentálne nachádza. Toto meno zdôrazňuje, že Boh je vykupiteľ, že je záchranca, ktorý vždy stojí na strane človeka a je mu veľmi blízko. V našom dnešnom texte je Boh titulovaný obidvoma menami. Takže hovorí sa o ňom, že je to Pán Boh, alebo Hospodin Boh, podľa toho, ktorý máme preklad. Adonaj Elohim. Už hneď prvá veta nášho textu vlastne znie takto. V tom čase, keď Pán JHVH, Boh Elohim, urobil zem a nebo. Všimnite si, alebo môžete si všimnúť, že keď budeme dnešný text preberať postupne ďalej, vždy, keď sa v ňom hovorí o Bohu, vždy je titulovaný týmito dvoma menami. Vždy je to Pán Boh, Hospodin Boh. Adonaj Elohim. Rabínska tradícia vidí v používaní týchto dvoch mien dve Božie vlastnosti, ktoré zdanlivo ako keby stáli proti sebe, ale zároveň sa navzájom doplňajú. Je to Božie milosrdenstvo a Božia spravodlivosť. Božie milosrdenstvo predstavuje to Božie meno JHVH, alebo Jahve, ak chcete, a Božiu spravodlivosť predstavuje Božie meno Elohim. No a podľa rabínov, keď Boh tvoril svet, tak stál pred dilemou, či ho stvorí na základe svojej spravodlivosti alebo na základe svojho milosrdenstva. Ak by ho stvoril na základe svojho milosrdenstva, tak tento svet by sa stal semenišťom hriechu. Ale ak by tento svet podrobil iba právu a spravodlivosti, tak tento svet by to nezvládol, neobstál by, zrútil by sa. A teda Boh do stvorenia zapojil oba tieto svoje atribúty, tieto svoje vlastnosti, a toto rabíni vyčítali práve z druhej správy o stvorení a z toho, že je v nej Boh titulovaný dvoma menami. Ako som spomínala, v židovskej tradícii sa Božie vlastné meno JHVH nevyslovuje a miesto neho sa prečíta Adonaj. Ale Židia sa mimo synagógu, mimo modlitbu alebo nejaké také posvätné štúdium písma vyhýbajú aj vyslovovaniu Adonaj. A keď chcú hovoriť o Bohu, tak povedia iba Hašém. To v preklade znamená meno, to meno s veľkým M. No a my sme túto úctu k Božiemu menu od Židov prevzali do našej liturgie, pretože vo svätej omši nesmie zaznieť meno Jahve.
ale používame Pán. Poďme sa pozrieť, čo nám dnešný text hovorí o stvorení človeka. Vtedy Hospodin Boh, Adonaj Elohim, stvárnil človeka, prach zo zeme, a vdýchol mu do nozdier dých života. Tak sa stal človek živou bytosťou. Všimnime si, že v prvej správe o stvorení bol človek stvorený na záver, ako posledné dielo stvorenia pred sobotou. Tu je človek stvorený na začiatku, ako prvé dielo stvorenia. Človek sa po hebrejsky povie Adam. A tento výraz neoznačuje len človeka, ale aj ľudí, ľudstvo vo všeobecnosti a môže byť aj vlastným menom. O človeku sa tu hovorí, že je prach zo zeme. Zem, zemina pôda, sa po hebrejsky povie Adama. Hebrejčina alebo hebrejská Biblia veľmi rada a veľmi často používa slovné hračky na vyjadrenie nejakej myšlienky. A toto je jedna z nich. Človek, Adam, zem, Adama. Táto hra podobne znejúcich slov nám chce povedať, že človek bol stvorený ako typická pozemská bytosť. Že človek, Adam, je úzko previazaný so zemou, Adama. Zo zeme bol stvorený, na zemi pracuje a v zemi nachádza aj svoj hrob. Zem je teda pre človeka kolískou, domovom aj hrobom. Boh človeka formuje. V prvej správe o stvorení Boh všetko tvoril mocou svojho slova. Tým, že prehovoril, povedal a tak sa stalo. Tu Boh pracuje ako hrnčiar, keď tvorí nádobu. Človeka formuje, tvaruje. A Pán Boh, Adonaj Elohim, vyformoval človeka, prach zo zeme, a do jeho nozdier vdýchol dých života. A človek sa stal živým tvorom. O človekovi sa tu hovorí, že je prach zo zeme. Tento výraz by sme mohli chápať ako označenie materiálu, z ktorého je človek utvorený. Podobne by sme to našli aj v iných pohanských mýtoch, tých okolitých pohanských národov, ktoré obklopovali Izrael. Oni mali tiež svoje mýty o stvorení. A v nich by sme našli podobnosť, že takisto bohovia, keď tvorili človeka, tak ho vyformovali, vymodelovali z hliny. V našom biblickom texte ale tento výraz môže mať ešte hlbší zmysel. Môže sa viazať priamo na človeka, že človek je tým prachom zo zeme. Nejde tu ani tak o vyjadrenie materiálu, z čoho je človek utvorený, ale o zásadné vyhlásenie statusu človeka. Kým človek je? Kým je pred svojím Bohom? Nie je nič viac než prach. Človek nie je žiadny bôžik ani Boží syn, je Božím dielom. Je pred svojím Bohom iba prachom. Chce sa tu zdôrazniť nepatrnosť človeka, ale aj jeho pominuteľnosť. Neskôr v biblickom texte zaznie prach si a na prach sa obrátiš. Človekovi sa od začiatku pripomína jeho smrteľnosť. Smrteľnosť nie je dôsledkom pádu. Nie je dôsledkom toho, že človek si pokazil vzťah s Bohom. Dôsledkom hriechu je smrť duchovná. Ale tá prirodzená biologická smrť patrí k človekovi od počiatku. Človek je teda prach, ale vďaka tomu, že Boh mu dáva život, stáva sa živým tvorom, stáva sa živou dušou, živou bytosťou. A v texte zaznieva, že Boh vdýchol do nozdier človeka dých života. A toto sloveso vdýchnuť
vyjadruje intenzívne fúknutie, ako pri rozdúchaní ohňa. Určite ste niekedy rozdúchávali oheň, tak viete, ako treba fúknuť intenzívne, aby sa tá pahreba rozpálila ohňom. Podobne Boh vlastne oživuje človeka. Človek teda nie je len masa zeme, ale má v sebe Boží život. Človek jediný zo stvorených bytostí prijal priamo od Boha dých života. A to je to, čo nás robí naozaj ľuďmi. Ani nie tak naša racionalita, náš rozum, že sme schopní uvažovať, ale podstata je v tom, že máme v sebe Boží dých. Text nám ďalej hovorí, že Boh vysadil záhradu a vysadil ju v Edene na východe. Eden v preklade z hebrejčiny znamená rozkoš. Je to teda záhrada rozkoše. Je to akési miesto, kde je plnosť všetkého. Nič tu nechýba. Človek tu zakusuje úľavu. Sú naplnené všetky jeho potreby. Je to požehnané, radostné, šťastné prostredie, šťastné miesto. Pre starovekého človeka záhrada mala uzdravujúci vplyv. A v tých najstarších dobách ideálny obraz sveta mal podobu práve záhrady. Jednoducho záhrada to bolo to najlepšie usporiadanie zeme, aké si človek mohol predstaviť a prijať. Bol to jednoducho raj. O záhrade sa píše, že Boh ju vysadil na východe. Hebrejský výraz mikedem môžeme preložiť na východe, alebo tiež v dávnych časoch. Na východe vychádza slnko a svetlo je obľúbenou biblickou metaforou pre Božie zjavenie. A teda, záhrada, ktorú Boh vysadil v Edene na východe, predstavuje akési symbolické miesto. Nepredstavujte si nejakú konkrétnu geografickú lokalitu, o to tu vôbec nejde, že kde na zemi ten raj sa nachádzal. Je to symbolické miesto, ktoré označuje miesto, kde prebýva Boh. Záhrada má hlboký symbolický význam. Jednak je predobrazom izraelskej krajiny. Stvorenie záhrady je predobrazom krajiny, kde národ môže žiť. Takisto je záhrada predobrazom svätyne, svätostánku, budúceho jeruzalemského chrámu. No a čo je najdôležitejšie, záhrada je vlastne priestorovou metaforou pre Božiu prítomnosť. Záhrada je jednoducho Božia prítomnosť. Je to dar a kým sa človek nachádza v záhrade, je blízko pri Bohu. V záhrade Boh vysadil stromy a o týchto stromoch sa dozvedáme, že všetky sú veľmi krásne na pohľad a ich ovocie je chutné na jedenie. Opäť je tu obraz akéhosi ideálu, že je tu plnosť všetkého, že jednoducho tu nič nechýba, že Boh človeka zabezpečil hojnosťou. Osobitne sa tu spomínajú dva stromy. Strom života a strom poznania dobra a zla. Obidva tieto stromy sú symbolické. Opäť, nepredstavujme si nejaké konkrétne stromy s nejakým konkrétnym ovocím, napríklad s jablčkami, pretože tieto stromy sú iba symbolom, takisto ako samotná záhrada je symbolická. Samozrejme, môžeme si to všetko predstavovať, ale len ako symboly, ktoré odkazujú k hlbšej skutočnosti. O strome života sa dozvedáme, že sa nachádza v strede záhrady. To znamená, že záhrada je akousi oázou, ktorá je sústredená k životu. Všetko v záhrade smeruje k životu. Tento symbol stromu života bol v staroveku veľmi obľúbený a známy a nachádzame ho aj v iných pohanských mytológiách a mýtoch a predstavách náboženských.
Jednalo sa o akýsi strom, ktorého ovocie prinášalo nesmrteľnosť. A tento strom bol chápaný ako akási os zeme, akási spojnica medzi nebom a zemou. A takýto symbol by sme našli v mezopotámskych mýtoch, ale aj v gréckych mýtoch. V Biblii tento strom vyznačuje stred záhrady, a teda aj jej hlavnú charakteristiku, že je to chránený a kultivovaný priestor pre život. Všetko v záhrade smeruje k životu. Druhý strom, o ktorom sa hovorí, je strom poznania dobra a zla. Meno tohto stromu je provokatívne tajomné, ale napovedá nám, že tento strom bude mať niečo spoločné s poznaním dobra a zla. Slovo poznať sa v Biblii vyskytuje prvýkrát práve na tomto mieste. Ale ten biblický význam slova poznať je trošku iný, ako ho používame my dnes v modernej dobe. Poznať v Biblii neznamená nejakú intelektuálnu činnosť, nejaké rozumové poznávanie, zbieranie nejakých informácií a poznatkov, ale poznať znamená niečo vnútorne prežiť. Mať vnútornú skúsenosť, mať vnútornú účasť na niečom, byť niečím zasiahnutý, poznamenaný. V starovekých mýtoch podobný strom nenachádzame. Toto je čisto špecifikum Biblie. Jedenie ovocia tohto stromu prináša smrť. Viaže sa na Boží zákaz, ktorým Boh chce človeka vystríhať a chrániť. Boh chce človeka ochrániť pred tým, aby si veľmi ublížil. Ale to, že Boh zakazuje človekovi jesť z tohto stromu, to neznamená, že by Boh človekovi niečo nechcel dopriať. Že by ho chcel držať v nejakej nezrelosti, nedospelosti, že by mu nechcel dopriať poznanie. Boh človeka varuje pred tým, čo by mohlo zničiť ich vzájomný vzťah. Vzťah medzi človekom a Bohom. Boh človeka varuje, aby sa nesnažil zabezpečiť si život, prosperitu a poznanie toho, čo je dobré a zlé, prostredníctvom iných božstiev, prostredníctvom mágie, alebo dokonca možno aj pokusom o vlastné sebazbožtenie. Jednoducho Boh človeka varuje pred tým, aby sa nesnažil zabezpečiť si život a šťastie z vlastných síl a na vlastnú päsť. Človek je v Božej záhrade vítaným hosťom a Boh sa tu o jeho dobro stará. A varuje človeka pred tým, aby sa nesnažil získať si, zabezpečiť si nezávislosť na Bohu. Pretože bez Boha neprežije. Bez Boha ho čaká smrť. Boh ako keby človekovi vymedzoval bezpečný priestor, v ktorom sa môže pohybovať. Ako by mu povedal: ak budeš žiť podľa mojich pravidiel, tvojmu životu nebude nič chýbať. Ale ak sa budeš chcieť odo mňa vymaniť, čaká ťa smrť, lebo bezo mňa nemôžeš prežiť. O tomto je strom poznania dobra a zla. Je ako keby takým testom alebo takou skúškou našej ochoty podriadiť sa hraniciam, ktoré nám vymedzil Boh. V záhrade sa spomínajú aj rieky. To, čo nám chce tento obraz povedať, alebo tá podstata spočíva v tom, že rajskou záhradou preteká rieka. A tá sa ďalej vetví na 4 menšie rieky, ktoré predstavujú 4 svetové strany. A teda chce sa tu vyjadriť tá myšlienka, že raj je akoby takým symbolickým stredom sveta, od ktorého závisí život celej zeme, život všetkých na zemi, pretože rajská rieka zavlažuje celý svet. Opäť, rieka je symbolom a predstavuje životodarnú Božiu prítomnosť. Čiže povedali sme si, že záhrada predstavuje
Božiu prítomnosť a teda život všetkého a všetkých na zemi závisí práve od Boha. On je tým prámeňom, on je tým zdrojom života. Počuli sme, že keď teda Boh stvorí človeka a umiestni ho do záhrady, tak mu dáva aj určité inštrukcie. Takže poďme sa pozrieť na tú prvú. Hospodin Boh, Adonaj Elohim, vzal človeka a umiestnil ho v záhrade Eden, aby ju obrábal a strážil. Takže prvá inštrukcia pre človeka znie, že má obrábať a strážiť. Má byť teda dobrým záhradníkom. Má sa starať o záhradu, o ktorej sme si povedali, že je metaforou pre Božiu prítomnosť. Čo to teda znamená? Človek sa má starať o svoj vzťah s Bohom. To slovo obrábať, pracovať je v hebrejčine bežným slovom a používa sa vo význame kultivovania zeme, alebo tiež znamená slúžiť Bohu. Človek má v záhrade slúžiť Bohu. A takisto ju má strážiť, aby vnútri nej bol poriadok a aby ju neohrozovalo nič zvonku. Takže vidíme, že človek si nemá záhradu len užívať, ale má tam aj určité poslanie, dostáva určité úlohy. Človek je zodpovedný za záhradu. Človek je zodpovedný za svoj vzťah s Bohom. Má ho kultivovať, má ho rozvíjať, má ho strážiť, má dbať o to, aby ho nič neohrozilo, aby sa nevzdialil od Boha, aby sa nevzdialil od života. Takisto si všimnime, že človek dostáva teda úlohu, má pracovať, má obrábať a teda vidíme, že práca sa od človeka očakáva od počiatku. Práca nie je dôsledkom hriechu. Raj nie je nejakým miestom zaháľania, nič nerobenia. Práca patrí k človekovi od počiatku. Pozrime sa na druhú inštrukciu, ktorú Boh dáva človekovi. Hospodin Boh, Adonaj Elohim, prikázal človekovi: môžeš jesť zo všetkých stromov záhrady, ale nejedz zo stromu poznania dobra a zla, lebo v deň, v ktorom by si z neho jedol, určite zomrieš. Boh oboznamuje človeka s pravidlami života v záhrade. Všimnime si, že Boží zákaz sa viaže iba na jeden jediný strom z celej záhrady. To je veľmi dôležité, keď budeme neskôr hovoriť o tom, ako had pokúšal Evu, ako ju chcel zmiasť. Boh zakázal, alebo Boží zákaz sa vzťahuje na jeden jediný strom z celej záhrady. Zo všetkých ostatných stromov môžu jesť, teda aj zo stromu života. Opäť sa nám tu objavuje ďalší obraz a to je obraz jedenia. Ak niečo jeme, tak prijímame zvonku potravu a tá sa stáva našou súčasťou zvnútra, aby nás udržala pri živote. Ak by človek jedol zakázané ovocie, znamená to, že by sa vnútorne stotožnil s tým, čo mu škodí, čo mu prináša smrť. Vnútorne by sa stotožnil so zlom. A ak by sa zmocnil zakázaného ovocia, znamená to tiež, že by zneužil svoju rolu správcu záhrady a zmocnil by sa toho jediného, čo si Boh vyhradil pre seba. Keď sa človek, ktorý je obdarovaný životom, chce zmocniť života, nestane sa nesmrteľným, ale prepadne smrti. A v našom texte sa hovorí ešte o jednej veľmi krásnej a veľkej téme a to je stvorenie ženy. Tak sa poďme na to pozrieť. Potom Hospodin Boh, Adonaj Elohim, povedal: nie je dobré človekovi byť samému. Urobím mu pomoc, ktorá mu bude rovnocenná.
Ak si spomínate z minulého stretnutia, predtým ako Boh stvoril človeka, tak si ho najskôr predstavoval, sníval o ňom, povedal, urobme človeka. A podobne je to aj tu. Predtým ako Boh stvorí ženu, tak o nej uvažuje. Hovorí, nie je dobré človekovi samému, urobí mu pomoc. Takže podľa Božieho úsudku nie je dobré človekovi, aby bol sám. Vyzdvihuje sa tu dôležitosť vzťahov, ktoré sú podstatnou súčasťou života človeka. A osobitne sa tu vyzdvihuje spoločenstvo muža a ženy. Tento text nám hovorí, že človek si sám nevystačí. Potrebuje pomoc. A preto Boh hovorí, urobím mu pomoc. No ale aká by mala byť tá pomoc? V hebrejskom texte je použitý výraz ezer kenegdo, čo by sme doslova preložili ako pomoc ako proti nemu. Urobím mu pomoc ako proti nemu. Ako jeho náprotivok, ako jeho protiklad. Stvorená žena má byť náprotivkom muža, má byť jeho protikladom. Muž a žena sa majú navzájom doplňať. Protiklady sa priťahujú, pretože sa navzájom potrebujú. To, čo jednému chýba, to má ten druhý. A teda stvorená žena má byť vo vzťahu k mužovi proti. Má sa od neho diametrálne odlišovať. Má ho doplňať a zároveň má byť pomocou, ktorá je namierená proti mužovi. Zdá sa, že muž pre svoj rast potrebuje určitú opozíciu. My si niekedy myslíme, že žena je dobrou pomocou pre muža len vtedy, keď s ním vo všetkom súhlasí. A často sa stretávame s tým, a možno by ste viac vedeli o tom rozprávať vy, ktorí žijete v manželstvách, že teda možno veľakrát zažívate také vzájomné rozčarovanie, niekedy sklamanie, možno niekedy aj hnev z tých vzájomných rozdielov medzi mužom a ženou. A dnešný text nám hovorí, že by sme nemali proti ním bojovať. To bol Boží zámer, aby muž a žena boli odlišní. Ale aby sme sa snažili, alebo aby sme túto odlišnosť vnímali ako podnet k vzájomnému obohacovaniu sa, vzájomnému doplňaniu sa. A niekedy tá rozdielnosť môže byť aj podnetom k určitému zamysleniu sa nad sebou alebo k určitej zmene. Veľakrát sa nedokážeme premieňať inak, než prostredníctvom konfliktu, prostredníctvom konfrontácie. Takže sa stretneme s niekým, kto je v niečom proti nám, kto sa v niečom postaví voči nám ako protiklad. Predtým, než Boh stvorí ženu, tak privedie k človekovi všetky stvorené zvieratá. Keď Hospodin Boh, Adonaj Elohim, stvárnil z hliny všetku poľnú zver a všetko nebeské vtáctvo, priviedol ich k človekovi, aby videl, ako ich pomenuje. Ako človek pomenoval každú živú bytosť, tak sa volá. Človek dal mená všetkému dobytku, všetkým nebeským vtákom a všetkým poľným zvieratám, ale rovnocennú pomoc nenašiel. Najskôr teda Boh privádza k človekovi všetky stvorené zvieratá, aby videl, ako ich človek pomenuje. Doslova, ako na ne zavolá, čo o nich prehlási, pretože v hebrejčine je použitý výraz kára, čo znamená volať, zavolať. Takže tak, ako človek na ne zavolá, tak sa budú volať. V Biblii dať meno znamená mať autoritu nad tým, komu dáva meno, a tiež to znamená vystihnúť jeho podstatu, preniknúť do jeho podstaty. A Boh túto právomoc nad stvorením dáva človekovi. Boh umožňuje človekovi nadvládu nad svetom.
Všimnime si, že týmto pomenovaním vzniká medzi stvoreniami určitá hierarchia. Zvieratá, živočíchy nie sú na úrovni človeka. Človek stvoreniu vládne. Ale medzi týmito zvieratami, živými tvormi, sa nenašla vhodná pomoc, rovnocenná pomoc pre človeka. Dať meno znamená nadradenosť vo vzťahu. A voči partnerskému náprotivku, s ktorým sa človek stretne na rovnakej úrovni, sa v žiadnom prípade nemôže takto správať. Všimnime si, to budeme vidieť o chvíľočku, že keď Boh stvorí ženu, tak jej človek meno nedáva. Hospodin Boh, Adonaj Elohim, dopustil na človeka tvrdý spánok, takže zaspal. Vybral mu jedno z rebier a miesto uzavrel mesom. Z rebra, ktoré vybral Hospodin Boh človekovi, utvoril ženu a priviedol ju k nemu. Tu človek zvolal: toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mužena, lebo bola vzatá z muža. Tak pre nás moderných ľudí tento text môže pripomínať, evokovať nejakú scénu z chirurgickej sály, kde Boh vykonáva operačný zákrok na človekovi, vrátane narkózy. Ale bolo by chybou, keby sme tento text čítali ako opis nejakého klinického zákroku. Takisto niekedy tento text býva chybne interpretovaný a používaný na zdôvodnenie mužovej nadradenosti. To je takisto nesprávny výklad tohto textu. Tento text v prvom rade hovorí o vzťahu muža a ženy. Tak ako sa rebro nachádza na boku muža a je k nemu pridružené, tak aj dobrá žena má byť takýmto rebrom muža. Má stáť po jeho boku. Má byť jeho partnerskou pomocou a má byť dušou na neho naviazaná. Je tu zachytený vlastne staroveký ideál manželstva, ktorý je charakterizovaný vzájomnou dôverou medzi mužom a ženou a vzájomnou harmóniou. Ten vzťah muža a ženy je vyvážený. Muž a žena sú na rovnakej úrovni v tomto vzťahu. Zničenie tohto manželského ideálu opisuje nasledujúca 3. kapitola knihy Genesis, o ktorej budeme rozprávať neskôr. Ale aj keď bol tento manželský ideál zničený hriechom, samozrejme, stále ostáva ideálom, teda cieľom, ku ktorému sa máme snažiť približovať. Hospodin Boh dopustil na človeka tvrdý spánok, po hebrejsky tardemá. Tento spánok nedopadá na človeka ako nejaká narkóza, aby ho uchránil od bolesti. Spánok znamená, že stvorenie ženy, pôvod ženy je pre muža tajomstvom. V Biblii spánok privádza Boh a je vždy príležitosťou pre Božie zjavenie. Spánok takisto vyjadruje aj to, že Božie cesty sú pre človeka často tajomné a skryté. O žene sa tu hovorí, teda v hebrejskom texte, že Boh ju vystaval. Pán Boh, Adonaj Elohim, vystaval z rebra, ktoré vzal z človeka ženu a priviedol ju k človekovi. O mužovi sme sa dozvedeli, že bol sformovaný, žena bola vystavaná. V starom zákone sa stavia mesto, palác, chrám, oltár, dom. To, čo je vystavané, je stabilné, trvácne, zároveň veľmi krásne. Takto bola stvorená žena. Povedzme si niečo o rebre.
Tento výraz používajú knihy kráľovské, čiže iná biblická kniha, na označenie chrámovej steny. A táto skutočnosť dáva nášmu textu náboženský alebo taký kultový význam. Ako by si Boh chcel z človeka vybudovať svoj chrám. Táto myšlienka je tu len naznačená a ďalej ju rozvíja Nový zákon. Najmä apoštol Pavol, ktorý v prvom liste Korinťanom hovorí svojim veriacim, že ich telá sú chrámom Ducha Svätého. Ten výraz rebro môžeme preložiť aj bok, ako bok. Z boku, ktorý z človeka vzal Pán Boh, vybudoval ženu. Žena je teda vystavaná z boku. Opäť sa tu ale nechce hovoriť o akomsi materiáli, z čoho je žena vytvorená, ale chce sa povedať, kým žena je. O človekovi sme sa dozvedeli, že je prach zo zeme, žena je bokom, je stranou muža, je jeho polovičkou, jeho doplnením. Človek nachádza svoju plnosť vo dvojici. Keď Boh stvorí ženu, privedie ju k človekovi, a ktorí ste pozorní poslucháči, tak ste si možno všimli určitú podobnosť. Najskôr Boh privádza k človekovi stvorené zvieratá, aby videl, ako ich pomenuje, a potom k človekovi rovnako privedie stvorenú ženu. A čo je pre mňa veľmi zaujímavé, pri pohľade na ženu, v tom úžase nad ženou, človek v Biblii prvýkrát prehovorí. A toto sú jeho slova. Toto je konečne kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. Bude sa volať mužena, lebo bola vzatá z muža. Takže človek, keď vidí ženu, tak zvolá, toto je kosť z mojich kostí a telo z môjho tela. V hebrejskom texte doslova mäso z môjho mäsa. Kosť a mäso. To sú hebrejské výrazy, ktoré sa používajú na vyjadrenie príbuzenstva. Tými výrazmi kosť a mäso, kosť z mojich kostí a mäso z môjho mäsa sa vlastne chce vyjadriť to, že muž a žena majú rovnakú dôstojnosť a sú zároveň navzájom previazaní. A takisto sa tým chce vyjadriť, že práve bola nájdená pre človeka pomoc, ktorá je jeho náprotivkom. Čiže človek našiel rovnocenného partnera pre vzájomné zdieľanie. Tento text v žiadnom prípade nemožno vysvetľovať, interpretovať ako zdôvodnenie mužovej nadradenosti. Niekedy sa to tak, môžete sa s tým stretnúť, že muž je nadradený nad ženou, pretože bol stvorený ako prvý a pretože žena bola vzatá z muža. To všetko je nepochopenie textu a je to v rozpore s vlastným významom a zámerom textu. A ešte vám niečo poviem o výraze mužena, pretože možno, že ste sa nad ním aj zarazili. V súčasnej slovenčine tento výraz nepoužívame, nepoznáme ho. Ale týmto výrazom naši prekladatelia chceli zachytiť slovnú hračku, ktorá sa nachádza v pôvodnom texte. Opäť je tu použitá slovná hračka na vyjadrenie určitej myšlienky a za týmto výrazom mužena sa skrýva hebrejské slovo išá, čo v preklade znamená jednoducho žena. Muž sa po hebrejsky povie iš, žena, išá. Počujete to? Iš, išá. Už samotné znenie tých slov vyjadruje myšlienku, že muž a žena sú si rovnocenní a zároveň sú navzájom previazaní. Dôležité je všimnúť si to, že keď muž zvolá, je tam síce povedané, bude sa volať mužena, lebo bola vzatá z muža, ale muž nedáva žene vlastné meno. On o nej povie, že je to žena. Muž nazve svoju ženu Evou až po páde. Pretože povedali sme si, že dať meno znamená nadradenosť vo vzťahu. A tým, že muž pomenuje svoju ženu Evou, znamená to, že ona sa vo vzťahu k nemu stáva podriadenou. To je dôsledok hriechu.
Biblia nerovnosť medzi mužom a ženou chápe jednoznačne ako dôsledok hriechu. Pretože muž a žena boli stvorení s rovnakou dôstojnosťou. Preto muž opustí svojho otca i matku a prilne k svojej žene a budú jedno telo. Obaja, človek i jeho žena, boli nahí, no jeden pred druhým sa nehambili. Ak si spomínate, tak v prvej správe o stvorení sme sa dozvedeli, že vrcholom stvorenia je 7. deň. Tu sa dozvedáme, že vrcholom stvorenia je manželstvo. Preto opustí muž svojho otca i matku a prilne k svojej žene. V starovekom Izraeli a v tom dobovom kontexte to bolo presne naopak. Žena bola tá, ktorá opúšťala dom svojich rodičov a stávala sa súčasťou rodiny svojho muža. Čiže tento biblický text nezrkadlí historický postup pri uzatváraní manželstva, ale chce poukázať na to, že manželská spolupatričnosť, vyjadrená obrazom jedného tela, platí viac ako akékoľvek iné vzťahy. Viac ako vzťah k vlastným rodičom. Plnému uskutočneniu manželstva nemá brániť ani synovská naviazanosť na rodičov. Je tu použitý výraz prilnúť, a týmto slovesom v hebrejčine sa obvykle vyjadruje prelínanie dvoch kvapalín. Keď zmiešate dve kvapaliny, vznikne zmes. A z tejto zmesi už nie je možné oddeliť jednu kvapalinu od druhej. A takýto charakter má spojenie muža a ženy. No a prečo sa kladie dôraz na muža? Prečo muž má opustiť a prilnúť? Je to preto, že v starom zákone muž niesol duchovnú zodpovednosť za svoju rodinu. Aj všetky prikázania starozákonné, všetky inštrukcie sú formulované v mužskom rode. Hebrejčina rozlišuje ženský a mužský rod aj v druhej osobe a všetko je formulované v mužskom rode. Je to teda preto, že muž niesol tú duchovnú zodpovednosť za rodinu a možno je to aj preto, že mužovi ako by bolo potrebné viac pripomínať Božiu vôľu, pretože žena je k duchovným záležitostiam a k Bohu priťahovaná viac tak intuitívne. Takže stojíme pred záverom, ale nedá mi zhrnúť to. Minulé a dnes sme si predstavili dva texty, ktoré sa v Biblii nachádzajú, sú radené hneď za sebou. Sú to texty, ktoré hovoria o stvorení sveta. Ale každý ten text o tejto téme hovorí úplne iným spôsobom. Čo s tým? Keby sme si napríklad položili otázku, v akom poradí bol stvorený človek, tak každý ten text nám dá inú odpoveď. Alebo keby sme sa opýtali, ako Boh tvorí, každý ten text má svoju a odlišnú odpoveď. A takto by sme mohli sa pýtať aj na iné otázky a videli by sme veľmi veľa rozdielov. My keď dnes čítame tieto dva texty, my si nemôžeme vyberať, že toto je Božie slovo a toto už nie je, alebo že uprednostním tento text a tento text nebudem brať do úvahy. Pretože tieto dva texty sú súčasťou Biblie, nachádzajú sa hneď na začiatku, a teda sú rovnako inšpirované, sú rovnako Božím slovom a rovnako nám chcú odozdať určitú pravdu. Biblia nás takýmto spôsobom hneď na začiatku, keď si ju otvoríme, učí, ako k nej máme pristupovať. Že ju nemáme čítať ako kroniku, nemáme ju čítať ako učebnicu dejepisu, a nemáme k nej pristupovať zjednodušene, že tu mám otázku, daj mi odpoveď a už budem všetko vedieť. Také jednoduché to nie je. Mnohé veci v Biblii sú opísané dvojmo a odlišne. Biblia nás učí, aby sme ostali otvorení aj pre ďalšie možnosti, ktoré chce pred nami odkryť.
Aby sme zostali pokorní pred tým textom. Aby sme sa ho nesnažili zmocniť, že ja si to všetko naštudujem a ja to už budem vedieť. A písmo nás vedie k tomu, aby sme hľadali. Pretože práve v rôznych podaniach, rôznych významoch a interpretáciách my hľadáme Boha. A Boh sa nám cez všetky tieto texty chce prihovoriť. Na záver túto prednášku zakončíme piesňou a bude to žalm, bude to verš 150. žalmu, ktorý v hebrejčine, budete ho počuť v hebrejčine, ale budete mať na tabuli preklad. Je to jeden jednoduchý verš, ktorým vlastne končí celá kniha žalmov a znamená všetko, čo dýcha, nech chváli Pána. Ale predtým, než táto pieseň zaznie, než si ju pustíme, tak by som vás chcela pozvať k tomu, aby sme na chvíľočku zostali úplne v tichu. Môžete si pritom napríklad aj zatvoriť oči, aby sme zostali v tichu pred svojim Bohom a aby sme si uvedomili ten veľký dar, ktorý je v nás, ktorý sme dostali. A to je Boží život, je to Boží dých, ktorý aj keď si to neuvedomujeme, zakúšame ho každý deň, každým svojim nádychom a výdychom. A tak teraz chvíľočku zostaneme v tichu a budeme vnímať svoj nádych a výdych a budeme si uvedomovať ten veľký dar, ktorý je v nás. A môžeme zaujať taký postoj vďačnosti a chvály voči Bohu, že Bože, som tu pre Teba, dýcham na Tvoju slávu.
Tak vám všetkým ďakujem za pozornosť. Neviem, či máte nejaké otázky alebo niečo by ste na mňa mali. Ak chcete, môžete teraz, alebo môžeme aj po stretnutí, ja tu ešte chvíľu budem, tak ak by niekto chcel niečo tak súkromne, tak môžem aj takto byť k dispozícii. Nechávam to na vás. Ak by niekto chcel, môže sa prihlásiť a keď sa nebudete hlásiť, tak budem vedieť, že teda nebudeme to takto riešiť. Tak potom zrejme kľudne môžete využiť aj súkromne, ak budete chcieť niečo dovysvetliť. Ďakujem vám, že ste prišli. Pre mňa je to veľká odmena, že ste tu a ďakujem aj Pánu Bohu za to a veľmi ho prosím, aby teda vo vás pôsobil, aby dotiahol to, čo ja som vám tu povedala, len nejaké také podnety, ale aby on to vo vás dotiahol, aby vo vás konal, aby to Božie slovo vo vás žilo, aby sme mu čoraz viac rozumeli, aby čoraz viac naplňalo každý náš deň. Tak môžeme Pánu Bohu za to všetko poďakovať, že sme sa dnes mohli stretnúť, za to, že nám dáva svoje slovo, za to, že nám dáva svojho ducha, že nás vedie. Ďakujeme Ti, Pane, za všetko, čím nás každý deň zahrňaš. Ďakujeme Ti za dar života. Ďakujeme Ti za Tvoj dých, ktorý nami prúdi. A my chceme žiť ako Tvoje deti. Chceme žiť na Tvoju slávu. Chceme žiť tak, aby tento svet poznal, že Ty si nás stvoril, že Ty si náš Otec a že Ty si naše jediné dobro. Chceme ťa ohlásiť a zvestovať aj iným, aby aj oni mohli poznať tú radosť a to šťastie, ktoré sa nám dostáva v Tebe. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán Boh zaplať.